Na rekonštrukciu hlavnej stanice v Bratislave vyčlení vláda 2,8 milióna eur. Práce na jej obnove by chceli ukončiť ešte pred začiatkom budúcoročných májových majstrovstiev sveta v hokeji na Slovensku. Hlavná stanica je majetkom štátu. Ja som veľmi rád, že štát vyslyšal prosby Bratislavčanov a naše dlhodobé úsilie takto dojde výsledku. To nerobíme len preto, ako sme avizovali, že budúci rok hostíme majstrovstvá sveta v ľadovom hokeji a očakávame ešte väčší počet cestujúcich, ktorí k nám prídu. Aj sme povinní túto stanicu vynoviť a dať ju na úroveň 21. storočia pre všetkých cestujúcich, ktorí sem dennodenne cestujú za prácou alebo sem prichádzajú na výlet. To znamená, tá investícia sem nie je investíciou pre hlavné mesto Bratislava, aj keď pán primátor sa teší. Ale investícia do tejto hlavnej stanice je investícia, ktorá sa dotýka všetkých Sloveniek a všetkých Slovákov a všetkých turistov, ktorí do Bratislavy prichádzajú. Železnice Slovenskej republiky už predčasom začali s čiastočnou revitalizáciou hlavnej stanice. Do podchodov a novej čakárne investovali 2,3 milióna eur. Musím konštatovať, že postupnými krokmi už sa robí rekonštrukcia. Robí sa rekonštrukcia hlavnej stanice, čiže bezbariérovosť. Robia sa nové čakárne, ktoré za chvíľu budú hotové. A som veľmi rád, že práve tu na týchto miestach môžeme konštatovať, že opäť sa podarilo jednu z hlavných tepien ako dopravy, železničné dopravy vybudovať, dobudovať. Priestor pred stanicou si vzalo pod patronát hlavné mesto. Hlavné mesto pristúpilo k rekonštrukcii svojho majetku, ktoré má, to je predstaničné námestie už v roku 2015. Za viac ako 2 milióny eur sme odstránili stánky, dali sme nové lavičky, odstránili sme vonkajšiu reklamu, opravili sme zastávku MHD, opravili sme tú pergolu, ktorá ide až na patronku. Na zastávke električiek dávame nové, sú nové výťahy, sú tam elektrické schody. Odstránili sme taxíky, je nová zastávka MHD, čiže toto sme všetko spravili a dnes sa v jednom veľkom oblúku stretávame a Bratislavčanom a občanom vlastne ponúkame príklad veľmi dobrej konštruktívnej spolupráce štátu a samosprávy, za ktorú som vďačný. Vládnu dotáciu chcú Železnice Slovenskej republiky investovať do nového opláštenia stanice, fasád, do osvetlenia i do nového dizajnu vnútorného priestoru. Pre Západoslovenskú televíziu Martin Jurčo a Peter Horniak.